Každý 13. novorodenec na Slovensku príde na svet predčasne. Komplikácie spôsobené predčasným pôrodom predstavujú celosvetovo najčastejšiu príčinu úmrtia detí v ranom veku. Tieto skutočné príbehy si teraz môžu ľudia pozrieť aj na výstave fotografií Malé zázraky medzi nami. Viac si o živote predčasne narodených detí aj o výstave povieme teraz s našou hostkou, ktorou je Jarmila Sestrienková z občianskeho združenia Malíček. Dobré ráno. Dobré ráno. Povedzme si na úvod, lebo predčasne narodené deti v podstate bojujú od prvého dňa svojho života. Prečo je vlastne dôležité o tom rozprávať? Tak v podstate predčasne narodené deti sa rodia na tento svet nepripravene, sú veľmi nezrelé. Hovoríme o deťoch, ktoré sa rodia medzi 24. týždňom tehotenstva až 37. týždňom a na Slovensku sa jedná o každé 13. dieťa. To znamená, že keď to tak prepočítame, tak máme približne 4 000 detí narodených predčasne. A teda je to veľká téma, lebo táto téma ovplyvňuje tisícky rodín ročne na Slovensku. Aké vlastne komplikácie spôsobuje to predčasné narodenie samotnému dieťaťu? To dieťatko, ako som spomínala, prichádza na svet nezrelé. To znamená, že nie je len malé, ale tie orgány sú nezrelé. To znamená, že srdce môže mať problémy. Takisto sú to problémy s dýchaním, s trávením. Rozprávame sa o tom, že tie deti niekedy nedokážu prijať ani pár mililitrov materského mlieka. To znamená, že ten ich štart do života je extrémne náročný a práve preto trávia tie prvé hodiny, prvé dni, prvé týždne a niekedy mesiace na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Na jednej strane deti si to ani neuvedomujú v takom útlom veku, ale rodičia si to uvedomujú až moc. Aké je to vlastne pre rodičov, keď sa im narodí predčasniatko v tých prvých dňoch, týždňoch? V podstate my to tak prirovnávame, keď to vysvetľujeme ľuďom, ktorí túto záležitosť nezažili, k takej havárii, že je to niečo, čo nečakajú. To znamená, že dieťa sa nenarodí, ako možno, že čakáme, že je s nami prvé dni, prvé hodiny, ale to dieťa je okamžite prevezené práve na tie jednotky intenzívnej starostlivosti, kde sa musia stabilizovať v prvom rade jeho životné funkcie. Ten rodič je veľakrát v šoku a prichádza na tú jednotku intenzívnej starostlivosti, vidí tam prístroje, vidí tam dieťa v inkubátore. Je to proste pohľad, ktorý je veľmi náročný. A práve aj napriek tomu, že ten pohľad je náročný a tie prvé chvíle a tie prvé týždne sú veľmi náročné, snažíme sa povzbudiť tých rodičov, aby napriek tomu boli s tým dieťaťom čo najviac, aby mu čítali, aby mu spievali, lebo to dieťa ich veľmi potrebuje. Tie momenty s rodičmi sú veľmi dôležité. Dá sa povedať, kedy je to malé dieťatko z najhoršieho von? Nedá sa to tak úplne jednoducho povedať. Práve preto tieto deti sú často sledované v rôznych rizikových ambulanciách alebo teda špecializovaných ambulanciách aj následne, pretože aj z výskumov vychádza, že tie deti majú aj v neskoršom veku, môžu mať teda nejaké následky alebo problémy. Či už je to možno s jemnou motorikou, možno s čítaním, možno neskôr v škole. Takže tieto detičky sú dlhodobo sledované, aby sa čím skôr predišlo potom možno nejakým ďalším komplikáciám. Áno, to je veľmi zaujímavé, že o predčasniatkách sa rozprávame a vlastne možných komplikáciách z tých sa rozprávame aj teda v tých nasledujúcich rokoch života. Aj v tomto Malíček nejako pomáha? Určite áno. Sme tu na to, že teda začíname takým úplne na začiatku, teda niekedy, keď už vieme, že ten predčasný pôrod príde. Takisto potom pomáhame priamo v nemocniciach, ale pomáhame aj potom neskôr rodičom napríklad takou online bezplatnou psychologickou podporou alebo laickým poradenstvom, pretože niektoré veci ako keby prídu tým rodičom na trošku neskôr, v neskoršom období, aby ich to neprevalcovalo. Napríklad keď plánujú ďalšie dieťa alebo sa niečo deje práve s ich dieťaťom či v škôlke alebo potom následne v škole. Máte aj také skúsenosti, že možno rodičia sa boja, že budú mať ďalšie predčasniatko? Myslím, že všetci rodičia, ktorí prešli predčasným pôrodom, majú tieto obavy. Takže toto je veľmi častá otázka aj práve na našich psychológov a laických poradcov. Ja som v úvode nášho rozhovoru spomínal výstavu, tak nám ju približte možno v akých mestách je, možno prečo ste vybrali práve tieto miesta. My sme to tak plánovali, lebo práve na Slovensku, väčšina ľudia to nevie, ale máme práve 6 vysoko špecializovaných pracovísk. Práve pre starostlivosť je to predčasne narodené rizikové deti. Je to 6 miest a takto sme vlastne stanovili tie body, kam ideme teda s výstavou. Prvé mesta už boli, teda už máme za sebou Nové Zámky a Martin. A teraz práve prebieha výstava Malé zázraky medzi nami v Prešove a v Košiciach. A ešte potom sa chystá Banská Bystrica a Bratislava. Má táto výstava nejaký odkaz, leitmotív?
má dva odkazy. Prvý je práve to poďakovanie zdravotníkom. My sme veľmi vďační ako rodičia predčasniatok, že sa o nich starajú, že oni zabezpečia práve to a nám pomôžu preklenúť to veľmi náročné obdobie a snažia sa, aby to dieťa odchádzalo z nemocnice čo najzdravšie a čo najviac v poriadku. Takže to je taký prvý. A druhé je to také ukázanie verejnosti, čím všetkým si práve títo rodičia predčasniatok musia prechádzať. Že sú to veľmi náročné chvíľky, ale vidíme tam aj tú krásnu časť, keď to dieťa už potom funguje, behá, skáče, usmieva sa a je súčasťou rodiny. Vieme takéto rodiny možno prostredníctvom tejto výstavy podporiť alebo prostredníctvom možno nejakého príspevku pre vaše občianske združenie? Tak priamo na výstave máme tam aj možnosť naskenovať QR kód a prispieť. Takisto je to možnosť aj priamo cez náš web. Vedia si ľudia nájsť informácie o tom, ako sa dá pomáhať. A práve túto pomoc, napríklad cez 2% alebo cez nejaké iné formy, našou kampaňou Kávička na malička na jeseň, tak takto sa snažíme vyzbierať peniaze, aby sme ich zasa mohli premeniť na pomoc práve predčasne narodeným deťom. Hovorí Jarmila Sestrienková z občianskeho združenia Malíček. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem veľmi pekne.